Čo je 10 Božích prikázaní? Hriech je čin namierený proti láske k Bohu alebo blížnemu. Na to, aby ľudia ľahšie rozoznali, čo je v súlade so zákonom tejto dvojakej lásky a čo je v rozpore s ním, Boh dal ľuďom 10 prikázaní. Bolo to dávno, ale 10 Božích prikázaní nám slúži aj dnes ako morálny štandard pre naše svedomie. 10 Božích prikázaní spravidla delíme na dve časti. Prvé 3 prikázania upravujú náš vzťah k Bohu, zvyšných 7 sa týka nášho života v spoločnosti. Prvé prikázanie znie: Ja som Pán, tvoj Boh. Nebudeš mať okrem mňa iných bohov, ktorým by si sa klaňal. Znamená to, že Boh, ktorý presahuje zem a všetko pozemské, má mať v našom živote prvé miesto. Ani peniaze, ani vplyv, ani úspech, krása či čokoľvek iné sa nesmie stať idolom, ktorý by zabral miesto, ktoré patrí Bohu. Druhé prikázanie je toto: Nevezmeš Božie meno nadarmo. Znamená to, že Božie meno a všetky posvätné veci máme brať s úctou a rešpektom a už vôbec ich nevyslovovať ako kliatie či dokonca v Božom mene konať zlo. Tretie. Pamätaj, že máš svetiť sviatočné dni. V nedeľu teda zanecháme nepotrebné práce, užívame si odpočinok a ideme na svätú omšu. Pre Židov bola dňom Pánovým sobota, sabat, 7. deň, deň završenia stvorenia sveta. Pre kresťanov je Pánovým dňom nedeľa. Je naplnením soboty, je to 8. deň, prvý deň nového týždňa, deň zmrtvých vstania, a teda deň nového stvorenia v Kristovi. Štvrté prikázanie. Cti svojho otca a svoju matku. Toto prikázanie je o správnych vzťahoch medzi deťmi a rodičmi a opačne. Vzťahy v rodine by mali byť úctivé a láskavé. Piaté prikázanie: nezabiješ. Znamená to, že nesmieme porušiť právo nevinnej osoby na život. Platí to aj o potrate, eutanázii a samovražde. Ale môžeme toto prikázanie formulovať aj takto: rešpektuj život. Aj alkoholizmus, ťažké fajčenie alebo užívanie drog ničia život. Aj tieto sú priestupkami voči 5. prikázaniu. Šieste prikázanie hovorí: nezosmilníš. Znamená to, že manželstvo a manželská láska majú byť pre nás posvätné, spolu so všetkým, čo k nemu patrí. Sexuálny život je vyjadrením manželskej lásky a patrí len do manželstva. Čo všetko ešte k tomuto prikázaniu patrí, si vysvetlíme neskôr. 7. prikázanie: nepokradneš. Znamená, že máme rešpektovať vlastníctvo iných. Nesmieme jednať neférovo a nebudeme sa obohacovať na úkor iných, ale ani podvádzať v škole. 8. prikázanie. Nebudeš krivo svedčiť proti svojmu blížnemu. My ako kresťania sme viazaní pravdou. Nesmieme klamať a už vôbec nie nečestným konaním niekomu spôsobiť škodu. 9. prikázanie. Nebudeš žiadostivo túžiť po manželke svojho blížneho. Toto prikázanie sa samozrejme týka aj mužov, aj žien, aj namierené proti žiadostivosti. Lebo žiadostivosť neničí len život jedného človeka, ale celej rodiny. Toto prikázanie v sebe tiež zahŕňa, že sa máme vyvarovať toho, aby sme žiadostivosť vzbudzovali u druhých. Napríklad nie je dobré nosiť sukňu takú krátku, že si ju človek zmýli s opaskom. Trochu staromódnym, ale výstižným slovom opaku je umiernenosť. Nejde o to, že by sme museli schovávať niečo nečisté, ale skôr si chrániť to, čo je cenné. 10. prikázanie hovorí: nebudeš túžiť po majetku svojho blížneho. Musíme skrátka bojovať proti akejkoľvek forme závisti a chamtivosti. Musíme sa snažiť túžiť po vyšších veciach, pretože vyššie duchovné veci majú jednu výhodu.
Dajú sa deliť bez toho, že by z nich ubudlo. Ak sa niekto napríklad podelí o pravdu, nebude jej menej, ale naopak bude z nej môcť tešiť viac ľudí. Tak, toto je v skratke 10 Božích prikázaní. Sú ako kompas, ktorý spoľahlivo ukazuje na konečný cieľ človeka, ktorým je spoločenstvo s Bohom.